Obedík. Kto je hladný? Mám dosť pre každého. Spomaľ, maličký. Dobrú chuť aj tebe, Angel. No dobre, pán vyberavý. Vyhral si. Mrkvička, kapusta a jablčka. Mňam, mňam, mňam. Čo? Ale... Povedz, čo by si dal? Ani neviem, či to zvládnem. No, nechcem, aby si hľadoval. A nechutil by ti tento chrumkavý? Urobím ti teda tvoju pochúťku. My little pony, my little pony. My little pony. Poznám význam slova kamarát. My little pony. Viem, čo všetko môže priateľstvo dať. Dobrodružstvo, zábava. S priateľmi nie je nikto sám. Každý problém zvládneme. Nás to spája nádherné. Je to My little pony. Už to viem, verných priateľov má. Dobrý, ja by som si ešte prosila jablčka. Čo potrebujem? Špargľu. Prepáčte, myslím, že ste ma predbehli. Prepáčte. Dupnúť si kopítkom. Ste sa pomýlili, ale stála som tu prvá a... Prepáč, nevšimla som si ťa. Áno, viem. Dajte mi viazaničku. Prepáčte, pane. Áno, čo moja? Stála som tu prvá. Ale to nie je mrkva. Toto je stánok so špargľou. Ja som len povedala, že ste sa postavili predo mňa. To netreba. Veď ja už pre tebou som. To vidím. A tak jej vravím. Hej! Môžeš sa posunúť, tlačíš sa na mňa. Ale... Tak veľmi potrebuješ tú špargľu, Mojka, začni žiť. No, vlastne, veď ja mám čas. Fluttershy, nenechaj so sebou tak zametať. O nič nešlo, Rarity. Ale viac než len išlo, priamo bežalo. Ty máš naozaj problém. Aký problém? Choď dopredu, Pinkie Pie, si prvá. Vidíš? V tom je problém. Zlatko, nesmieš byť ako rohoška. Ako rohoška? Alebo ak chceš ako poskok, musíš sa za seba postaviť. Sľub to. Dobre, tak sľubujem. Posledná. Čo už narobím? Sleduj a uč sa. Môžeš počkať, malý krásavec? Kto? Ja? Samozrejme, ty. To ti ešte nikto nepovedal, že si fešák? Tak, na to vravím nie. To teda malý. Ukážete mi svoje mocné svaly? Nebesá! Myslíš, že silný a pekný žrebec ako ty by mohol dať mojej kamarátke poslednú špargľu? Jasné, kočka. Papa. Vidíš, nie je to ťažké. Veríš, že nie? Máš na zozname ešte niečo iné? Pravda, že chcem ešte paradajky. Nech sa páči. Budú to 2 zlatky, nie 1. No, minulý týždeň to bola len jedna. Lenže vtedy nie je dnes. Tak, dobre. Nerada sa hádam. Čo si myslíte, že robíte? Starám sa o svoje veci a mali by ste sa aj vy. 2 zlatky sú poburujúce, 1 je správna cena. Hovorím, že 2 zlatky. 1. Nie 2. 1 zlatka. Nie 2. 1 zlatka. Nie 2. Tak 2. 1. 2. 1. Spravím 2 zlatky alebo nič. 1, moje posledné slovo. Tu ju máte, nech je po vašom. Vidíš, aj takto sa dá presadzovať. Navyše sa zabavíš. Tak, Fluttershy, skúsiš to teraz sama? Dobre. Tú čerešňu potrebujem. Som rada, že vám jedna zostala. Pripravujem jedlo pre svojho zajačika Angela a je hrozne vyberavý. Bez nej to nezie. Tu máte. Takže vy tú čerešňu veľmi potrebujete? Áno, naozaj zúfalo. Potom to bude za 10. Zlatiek?
nie, vy ste fešák. Viem, že urobíte správnu vec, pretože ste silní a veľkí. A takí muži chcú byť k nám vždy dobrí, však? Je to 10 zlatiek. 10 zlatiek je poburujúce. Trvám na zaplatení 11. 11? Nie, 9. Porozmýšľam. Fajn, 12 zlatiek a to je moje posledné slovo. Myslím, že ste popletená. Berte alebo nechajte. Dobre, beriem. Nič mu nedáš. Tá čerešňa nemá takú hodnotu. Ale veď som robila to isté, čo vy. Snažila si sa, ale mala si odmietnúť, dať mu peniaze a odísť preč. Nemôžem nechať Angela hľadovať. Nebude to jesť, kým to nebude perfektné. Potrebujem tú čerešňu stoj, čo stoj. V tom prípade 20 zlatiek. 20? Ale ja toľko nemám. Nezdržiavajte. Dám vám za ňu 2 zlatky. Predane, slova dievča. Nebuďte taká rohoška. Tam tadadá, nech sa páči, Angel. Prepáč, že tam nemáš čerešňu, ale zvyšok je presne taký, ako si chcel. Angel? Pozrite na mňa. Vážne som iba obyčajná rohoška. Neskutočný Ironville vás rohošky premení na silných. Seminár asertivity už dnes v labyrinte. Tak, Celestia, si mi svedkom, že už nikdy nebudem slabá padavka. Prepáčte. Vítajte! Volajú ma Ironville. Dnešok je začiatok vášho nového života. Chcem počuť dúpot, ak vás už nebaví byť padavkami. Chcem počuť dúpot, ak už nechcete byť rohoškami. Dúpte, ak nechcete za tento seminár zaplatiť. Ako rozumieť? To nebol vtip, priatelia. Ironville si je taký istý, že budete na 100% spokojní s Ironvillovými technikami asertivity, že ak nebudete 100% spokojní, tak nič neplatíte. Ale ľutujem blázna, ktorý by o mne pochyboval. Povedz, ty pochybuješ? To by som si nedovolil. To je, priatelia, prvá lekcia. Nebuďte plachí, pozrite sa do očí. Na demonstráciu toho, že Ironvillové techniky zvládne každý, potrebujem dobrovoľníka. Ty tam v zadnom rade. Ja? Hej, ty! Ironville ťa chce na scénu. Teda... Hneď! Dobre. Póni blokuje ti cestu. Čo s tým, bojovníčka, urobíš? Slušne ho obídem, nie? Nie! Opatrne preklznem? Nie! Zmiznem a skúsim zajtra? Nie! Keď ti niekto tak prekáža, ukáže zjeso! Prepáč. Žiadne prepáč, buď asertívna. Nikdy sa neospravedlňujte, keď niečo kritizovať. Nedávaš pozor, kade chodíš. A teraz ty. Na budúce mi uhni z cesty predtým, než do teba vrazím. Lebo ja som schopná veci, ktoré vyrážajú dých. Vidíte, priatelia? Keď moja technika funguje u tej krpatej, potom ju zvládne každý bežný bojník. Dobre, cítim sa fajn. Som pripravená natrieť to svetu, ako hovorí Iron.
Prepáčte, pán Greenhooves, ale myslím, že priveľmi polievate petúnie. A stále. Nechaj to na profesionála, kuriatko. Zaobchádzať so mnou ako s rohoškou, to nebude nikto. No, možno bolo naozaj dosť tej vody. Ďakujem. Stále tomu neverím. Byť komičkov je drina. Len do toho povedz nejaký vtip, mňa pobaví všetko. Hovorí jedna mucha druhej. Vôbec nechápem, prečo majú poníky... Prepáčte, mohli by ste na chvíľu uhnúť? Pravda, že iba dopoviem ten vtip. Takže, prečo majú poníky v maštaliach stropy? Lenže vy mi bránite v ceste. Nepočká to chvíľu? Takže, tie Keď ti stropy niekto tam majú ukáže, užitočne. ukáže Keď po nich si aj os. tak nechodia? Dobre, nie? Prepáčte nám, slečna. Už ideme, dobre? Dobre. Kto je ďalší a čo pre vás môžem urobiť? Čo myslíš, že robíš? Nevidela si ma? Jasné, možno. Možno? Možno je pre škôlkarov. A teraz zacúvaj späť tam, kam patríš. Hej, pozrime sa. Tvoj prístup je taký energický, to je nádhera. Zdá sa, že ťa tá oblúda zmenila. Ironville nie je oblúda, je to Minotaurus a skutočná inšpirácia. Jeho techniky vážne fungujú. Vieš, ozaj sme radi, že ti to ide. Teraz si vážne úplne nová Fluttershy. Áno, to som. A nová Fluttershy je celkom nadšená z novej Fluttershy. No, stará Pinkie Pie je hrdá na Fluttershy. Dáš si Pinky punč? Tak pí. Ty sa mi smeješ? Tak za to mi zaplatíš. Majte sa. A to je deň. Taxík. Tak to nie. Čo mi patrí, tak to mi patrí. Nie! Nikto tu nebude z Fluttershy zametať. Nikto! Stará Pinkie Pie si nie je istá, či je nová Fluttershy dobrý nápad. Stará Rarity tiež nie. Ty si nová Fluttershy a deň je tvoj. A nikto ti ho len tak nevezme. Nemám pravdu? Mám. Čože? Doručil mi zlú poštu. Už zase! Čo je? Nová Fluttershy nechce mať vo svojom dome cudziu poštu. Ak som ju náhodou poplietol, tak to ma mrzí. Teba to mrzí a ja trestám. Prepáčte, neviete, kde je Ponyvillská väža? Isté, musíte. Je mi to ľúto. Nie, mne je to ľúto. Ty budeš ľutovať až teraz. Fluttershy, čo to vyvácaš? Čo je to za správanie? Videli ste, čo urobil novej Fluttershy? A ešte k tomu si myslel, že Fluttershy je slaboška. Nie, Zlatko, nemyslel. Celé sme to videli. A domnievame sa, že to s tou asertivitou dosť preháňaš. Ja? Len chcete, aby nová Fluttershy bola ako stará Fluttershy. Lenže stará Fluttershy je preč! Nová Fluttershy? Stará Fluttershy? Čo sa stalo s milou Fluttershy? Tú Fluttershy chceme späť. Nie. Chcete slabožskú Fluttershy, s ktorou sa dá zametať. Vy chcete Fluttershy, ktorá sa nebude nikdy sťažovať. Nie! Už nestačím sledovať, koľko vás je. Dosť! Až tak veľmi sa to pletí v tej tvojej malej hlavičke, Pinkie Pie? Nie, to snáď nie. Neznížime sa k úbohým urážkam. Prečo nie? Myslela som, že úbohosť máš v krvi, Rarity. S tou svojou záľubou v móde. Hej, nechaj ju na pokoji! Móda je jej vášeň! A čo je tvoja vášeň, Pinkie Pie? Večierky? Tortičky?
Nemôžem uveriť, že sa tie dva najpovrchnejšie poníky v Ponyville snažia hovoriť novej Fluttershy, ako má žiť svoj život, keď oni sami svoje životy utápajú v zbytočných hlúpostiach. Rodina Fluttershy tu zostane? Nie. Nemôžem tomu uveriť, čo len z teba tá obluda Ironville urobila. Kdeže Ironville nie je obluda, je to Minotaurus! To ja som obluda. Fluttershy, si stále doma? Tu sú Pinkie Pie a Rarity. Choďte preč, než protivná Fluttershy udrie znova. Ale miláčik, už ľutujeme, čo sme povedali. Vážne? Pinky má pravdu, je to len moja vina. Ale nebojte sa, už nikdy nevídem zo svojho domu. Všetci budete v bezpečí, keď budem ja a moje drze ústa pod zámkom. Zlatko, ja z Pinkie Pie ti to nedávam za vinu. Lesy si od Ironvilla vzala nejaké zlé rady. Áno, on z teba urobil super protivného poníka. Tým chcem povedať, že sa môžeš presadiť aj inak, než že budeš na každého revať. Áno, môže sa presadiť aj bez toho, aby si bola nepríjemná. Ja neviem, či to dokážem. Už som v tom až po uši. Vždy, keď sa pokúsim presadiť, stanem sa obludou. Ale miláčik, veď ty nie si obluda. Nie, ale on je. K službám Ironville. Rohoškám silný, dodám štýl. To je veľmi rozkošná hláška. Vaša kamuška milovala moje hlášky. A povráva sa, že sa nenechá nikým sekírovať. Takže si Ironville prišiel po Ironvillovú odmenu. Fluttershy nie je v stave, aby sa s ním hádala. Som si istá, že veľký, statočný a silný netvor, teda Minotaurus ako ste vy, tie peniaze nepotrebuje hneď. Čo keby ste prišli neskôr? Ty žartuješ? Už dávno mi mala zaplatiť. Ironville chce tie peniaze hneď. Urob niečo! Nie som si istá, či je Fluttershy doma. Možno niekde vystraja s lesnými zvieratkami. Čo keby si nám dal trochu času? Ironville si vlastne musí ešte niečo nakúpiť. Ironville sa vráti popoludní. Ale to je len pol dňa. My potrebujeme celý deň. Ironville to odloží o pol dňa, ale o nič viac. O celý deň. Pol dňa. Celý deň. Pol dňa. Celý deň! Pol dňa. Už nepotrebujem viac než pol dňa. Dostaneš celý deň a o nič menej. No dobre, tak nech je po tvojom. Ej, čo to? Zdá sa, že čakanie nebude potrebné. Ironville chce prachy hneď. Ale už sme sa dohodli a Ironvillovo slovo platí. Keď ti niekto prekáža, tak mu ukáže sieso. Oneskorila si sa s platbou. Ty si nebola nič, len rohoška. Ironville ťa premenil na parádnu mašinu na drzosť a asertivitu. Teraz Ironvillovi zaplať, čo Ironvillovi dlhuješ. Nie. Čo si to povedala? Nie. Nechcel by som byť tebou, lebo Ironville na teba vypustí búrku bolesti, ak nedostane svoje peniaze. Hneď teraz! Spomínaš si? Počas prednášky si slúbil 100% spokojnosť, inak, že neplatím nič. Ale ja nie som spokojná. Ako to, že nie si spokojná? Všetci boli vždy s mojím seminárom spokojní. Tak to som asi prvá. Ale keďže nie som spokojná, neplatím. Nie je čo riešiť. Asi si istá, že nie si spokojná. Vieš, možno by sme sa mohli dohodnúť. Vlastne chcem povedať, že sme rozumné tvory. Je mi ľúto, ale nie znamená nie. Takže nie? To mi ešte nikto nepovedal. To si musím zapamätať. Dobrá hláška, obohatím ňou najnovší seminár. Si úžasná, Fluttershy, ako si sa postavila tej oblude. Vôbec si sa nezmenila. Stále si tá stará Fluttershy, ktorú milujeme. A ktorá nám chýbala? Nebojte sa, stará Fluttershy je späť. Asi som to s tou asertivitou trochu prehnala. Priateľky,
priateľky. Drahá princeznička Celestia, občas môže byť ťažké pre hamblivého poníka, ako som ja, presadiť sa. Vyskúšala som si to a najskôr sa mi to páčilo. Ale nepáčilo sa mi, čím som sa stala. A teraz už viem, ako sa presadiť bez toho, aby som bola nepríjemná alebo drzá.